Vítajte pri sledovaní správ Východoslovenskej televízie. Dnes uvidíte aj tieto témy. Odborári plánujú na východnom Slovensku protesty. Stredoveké mestské hradby v Levoči nemajú obdobu v celej strednej Európe. V Prešove sa konala svadobná výstava, ktorá tento rok prilákala viac ako 1200 žien a ich partnerov. Basketbalistky BAM Poprad nevykročili do play-off za ideálnych podmienok. Odborári plánujú na východnom Slovensku protesty. Dôvodom je nespokojnosť so súčasnou výškou miest. Naša krajina sa v porovnaní s vyspelými štátmi Európskej únie nachádza na konci rebríčka platov. Verejné podporno-protestné zhromaždenia by sa mali uskutočniť na prelome apríla a mája. Odborový zväzkov poukazuje na nízku mzdovú úroveň veľkej časti zamestnancov v našej krajine a hlavne ľudí na východe. Štatistiky z 3. kvartálu 2018 hovoria o tom, že priemerný plat na Slovensku je 755 eur v čistom. Polovica zamestnancov poberá na Slovensku mzdu niečo cez 670 eur. To je milión zamestnancov. To čo je za príjem? Tento príjem má zabezpečiť dôstojnú životnú úroveň, tak ako o tom pojednáva Ústava Slovenskej republiky. Preto sa zamestnanci búria. Tak, aby si rodiny zabezpečili bezproblémový život, by mala byť podľa zamestnancov minimálna mzda na úrovni 1000 eur. Do tohto sa tu ozývajú hlasy niektorých politikov, ale aj zamestnávateľov, že zvýšenie minimálnej mzdy na 600 eur hrubom je nepriateľné. To je 490 eur v čistom. To čo má akože znamenať toto? My hovoríme o tom, nech sa dodržiavajú pravidlá Európskej sociálnej charty, ktoré hovoria o tom, že minimálna mzda by mala byť na úrovni 60% priemernej mzdy a táto je vo výške 635 eur hrubom. Mzdy na Slovensku za posledné roky vzrástli, no odborári tvrdia, že ešte stále môžu ísť vyššie. Nespokojnosť so súčasnými platmi chcú vyjadriť aj formou protestov. Pokiaľ ide o výšku minimálnej mzdy, keďže sme členská krajina Európskej únie, porovnávame sa predovšetkým s ostatnými krajinami Európskej únie a tam musím povedať, že stále napriek tomu robustnejšiemu nárastu minimálnej mzdy sme niekde na 5. až 7. mieste, ale bohužiaľ od konca. Cieľom odborárov je zvýšiť mzdovú úroveň a tiež zbaviť Slovensko nálepky lacnej práce a lacnej pracovnej sily. Každý, kto hovorí, že lacná práca je konkurenčnou výhodou tejto krajiny, tak to s ňou nemyslí dobre. Vyššia mzda by pre ľudí znamenala zlepšenie kvality života a zvýšenie životnej úrovne. Pre Východoslovenskú televíziu Miroslava Baranová. Stredoveké mestské hradby v Levoči nemajú obdobu v celej strednej Európe. Aj vďaka tomuto fortifikačnému systému zapísali bývalé kráľovské mesto do zoznamu svetového kultúrneho dedičstva UNESCO. Už niekoľko rokov ale Levočania na jar registrujú miesta, kde sa hradby začínajú rozpadávať. Aj na konci toho ročnej zimy sa objavili v levočskom hradobnom systéme tri miesta v havárijnom stave. Sú to jednotlivé mapy, kde vypadávajú tie kamene. Budú sa musieť tie hradby dať dole a nanovo postaviť. Dochádza k podtekaniu základového muriva zrážkovou vodou. Vymýva to maltové pojivo a potom to tam dolu trhne. Hradby sa často rozpadávajú na rovnakých miestach. Opravovalo sa to už asi na 3 alebo 4 krát a vždy to není dobre spravené. Tie oblasti, práve ktoré boli zrekonštruované a kde bola dodržiana technológia, bolo zabezpečené aj odvodnenie, tak tieto časti nám držia. Okrem času a počasia sa na deštrukcii hradieb vraj podieľajú aj ľudia. Mestská polícia má podozrenie na rozoberanie historického hradobného múru aj osobami, ktoré zrejme použili kamene z historického hradobného múru do základov, do betónu. Nevyhnutné opravy finančne pravidelne podporuje Ministerstvo kultúry, ale prispieva aj mestská kasa. To hradobné opevnenie vyžaduje aj značné finančné prostriedky. Z rozpočtu mesta na tento rok by tam malo ísť nejakých 60 tisíc eur, čo tiež nie je malá čiastka. Keďže sa mesto Levoča chce pustiť do veľkej rekonštrukcie hradieb, počíta aj s finančnou pomocou z akčného plánu rozvoja okresu a obnovených norských fondov. Z Levoče pre Východoslovenskú televíziu Marek Baláš. Jazykový talent Košice, súťaž, ktorá ponúkla možnosť košickým študentom otestovať svoj jazykový talent v rekordne rýchlom čase. Paradoxne z jazyka, z ktorého základmi sa študenti oboznámili v deň súťaže.
Jazyková škola v Košiciach organizovala 5. ročník súťaže pod názvom Jazykový talent Košice. Do súťaže, ktorá otestovala mieru jazykového talentu, boli nominovaní študenti stredných škôl a 8-ročných gymnázií z Košíc. Zistiť, kto má talent na jazyky, kto vie najrýchlejšie sa naučiť jazyk. Súťažiaci prídu bez žiadnej prípravy. Oni nevedia, z čoho budú vyskúšaní. Najprv prebieha výučba, oni sa naučia úplne nový jazyk. Dneska, keď prišli, potom som im povedal, že budete mať dneska japonský jazyk. A nikto nevedel ani ahoj povedať v tomto jazyku, okrem z jednej výnimky. V priemere 60 zúčastnených študentov, ktorí predchádzajúce roky mali možnosť otestovať svoj talent v norskom, arabskom či čínskom jazyku, majú šancu byť aj takýmto spôsobom motivovaní a nadobudnúť poznatky o inej kultúre. Je to pre nich také, že možno ich to motivuje k niečomu sa zaujímať o nejakú iný jazyk, inú kultúru aj všeobecne o tie jazyky, takže žiaci sa tešia a mám problém vybrať, kto sa vlastne zúčastní tej súťaže. Určite nové skúsenosti, pretože s japončinou som sa ešte nestretla, ani s takouto súťažou som sa nestretla, takže je to pre mňa niečo nové. Princíp súťaže prebieha na báze oboznámenia sa s abecedou, gramatikou a následným posluchom v konkrétnom jazyku v relatívne krátkom časovom úseku, a to 90 minút. Výučba nebýva normálnou rýchlosťou. Aké boli prvotné dojmy už samotných talentovaných študentov? Trošičku mám zmetok v hlave, ale som veľmi rada za túto skúsenosť. Prekvapený som. Zaujímavá je tá gramatika. Študenti, ktorí obohacujú svoju slovnú zásobu sledovaním zahraničných filmov, intenzívnou cudzojazyčnou komunikáciou či čítaním s porozumením, ani tentokrát nechýbala pevná vôľa a nadšenie. Ja som nadšená. Z tej krajiny, z ich kultúry, z ich jazyka, z ich spôsobov a celého Japonska. Pre Východoslovenskú televíziu Ivana Sabolová. V dňoch 4. až 10. marca sa uskutočnil 20. ročník Týždňa slovenských knižníc. Cieľom akcie je pozitívne zviditeľňovať knižnice ako kultúrne a vzdelávacie inštitúcie, o čo sa snaží aj Univerzitná knižnica Prešovskej univerzity. Pre svojich čitateľov si pripravila pútavý program. Prešovská univerzita sa zapojila do podujatia Týždeň slovenských knižníc. Svojim čitateľom pripravila podujatia, ktoré počas roka nie sú obvyklé. Tento ročník začala s prístupnením výstavy kresleného humoru, ktorej autorom je svetoznámy karikaturista Fadia Bouhasa. Jeho obrázky nie sú tie, pri ktorých sa chytáte za brucho od smiechu. Je to skôr tragicko-čierno-humorná reflexia na dobu, v ktorej žije. Veľa tej jeho tvorby sa viaže na situáciu, ktorá je vlastne veľmi komplikovaná v týchto krajinách a vlastne aj kvôli ktorej odišiel do Norska a tam žije a pôsobí. Ďalším podujatím, ktoré sme pripravili v spolupráci s Inštitútom estetiky, bola prednáška doktora Akila z Berlínskej Freie Univerzity, ktorá v podstate mala za cieľ našim študentom a čitateľom približiť problematiku médií. Prednášku subsahárskou Afrikou za vodným mikrosvetom viedol vedecký pracovník katedry ekológie Radoslav Smoľák, ktorý navštívil univerzitu v Káne. Jednalo sa o výmenný pobyt, do ktorého sa zapoja potom aj kolegovia z Ghánskej univerzity. Cieľom mojej cesty bolo jednak poskytnúť študentom na Ghánskej univerzite lektorskú činnosť, čiže nejaké hydrobiologické prednášky, a tiež sa zapojiť do terénneho výskumu a odberu hydrobiologického materiálu. V priestoroch univerzitnej knižnice sa uskutočnila vernisáž výstavy študentov výtvarnej výchovy pod názvom Drevorez. Podľa môjho názoru viaceré z týchto diel znesú aj vyššie umelecké kritériá. Je možné, že univerzita sa s nimi bude prezentovať aj na nejakých podujatiach, výstavách, súťažiach doma aj v zahraničí. Okrem podujatí sprístupnila univerzitná knižnica dve plnotextové databázy, ktoré slúžia študentom pri vypracovávaní záverečných a seminárnych prác. Pre Východoslovenskú televíziu Miroslava Baranová. Aj ľudové tradície dotvárajú obraz Slovenska. Práve slovenské tradície sa ale pod tlakom doby vytrácajú. Najmä z miest. Pri živote ich udržiavajú najčastejšie na vidieku folklórni nadšenci. Ale aj umelci ako kameraman a dokumentarista Valentín Hvízdoš, ktorí ich zväčšňujú pre budúce generácie ako dokumenty doby a krajiny. Valentín Hvízdoš sa vo svojej práci stretáva s ľudovými tradíciami už 10 ročia. Jedno také stretnutie bolo inšpiráciou aj pre jeho aktuálnu výstavu. Pred 30 rokmi sme natáčali film v Brutovciach o fašiangových zvykoch koza. K téme fašiangov v Brutovciach sa vracia aj teraz.
V najväčšej slovenskej obci Smižanoch vystavuje 48 fotografií s názvom Koza 2019, dokumentujúcich atmosféru fašiangov na Spiši. Sú plné farieb, emócií a dobrej nálady. Ich autor spomína aj na to, čo fašiangovníci v Brutovciach robia, keď v ich obci zastaví autobus. Šoféra vytiahnu vonku a ten musí s nimi tam pred všetkými zatancovať tanec, lebo ináč autobus nepustia. Kurátor výstavy oceňuje najmä autenticitu vystavených fotografií. Majú svoj dramatický náboj a veľmi dobre stvárňujú ten kolorit fašiangových oslav. Vhodné momenty som sa snažil vystihnúť a zachytiť ich. Je veľmi pozitívny a priblížilo mi vlastne tú minulosť našich predkov na východe Slovenska. Veľmi kvalitný zážitok, hodnotný. Fašiangy sú pohyblivým obdobím, ktoré sa začína na Troch kráľov a končí v utorok večer pred Popolcovou stredou pochovávaním basy. Vlastne si pripomíname aj tými fotografiami, ako to v minulosti vyzeralo. V niektorých dedinách to ešte funguje, v niektorých samozrejme už je to buď modernejšie, alebo to úplne zaniklo. Ten spoločenský život mesta bol taký strojenejší. Hej, na tom vidieku to bolo oveľa, oveľa také neviazanejšie a nespútané. Rozhovor o udržiavaní tradície fašiangového sprievodu v Brutovciach, ale nakoniec vyznel nostalgicky. Vyzerá to tak, že už to nebude mať kto robiť, ale je to škoda. Pre Východoslovenskú televíziu Marek Baláš. Viete o niečom, čo sa okolo vás deje? Nie je vám to ľahostajné a chcete, aby o tom vedeli aj ostatní? Tak neváhajte, kontaktujte našu televíziu a my to pôjdeme natočiť. Sme tu, aby sme vám poskytli objektívne správy z celého východného Slovenska. Pošlite nám tipy a námety na studio@východoslovenska.tv. V Prešove sa konala svadobná výstava, ktorá tento rok prilákala viac ako 1200 žien a ich partnerov. Podujatie prinieslo množstvo inšpirácie a ukážok toho, čo páry počas svadobného dňa potrebujú. V historickej sále Čierneho orla mohli budúce nevesty čerpať inšpirácie na svoj veľký deň. Organizátorom sa na druhý ročník svadobnej výstavy podarilo dotiahnuť 56 kvalitných dodávateľov svadobných služieb. Táto výstava je pre všetkých ľudí, ktorí plánujú svadbu, pretože je tu možné nájsť fotografov, je tu možné nájsť kameramanov. Naša svadobná výstava je, by som povedala, špecifická aj tým, že je tu veľa handmade výrobcov. K svadobnému dňu patrí množstvo vecí, šaty, obrúčky či chutné jedlo. Mladé páry chcú mať na svojej svadbe často to, čo je momentálne trendy. Ponúkame určite tieto moderné candy bary, ktoré vlastne okrašľajú každú tú svadbu. Oproti klasickým zakúskom sa to nedá už porovnať. Bežne to pokročilo to hodne dopredu a snažíme sa vyhovieť každému, každej predstave, každej výzdobe a každej neveste. Momentálne trendy vo svadobných šatách sú vlastne 3D efekty, odlesky, potom rôzne čipky, rôzne materiály. Biela už nie je in, v podstate je tam nahradená biela otiň slonová kosť a iné otinie vlastne farieb. To znamená buď ivory, buď nejaká jemne rúžová, jemná broskyňa. Toho roku dokonca trend, ktorý prišiel, jemné šedá a dokonca aj máme v ponuke dokonca aj čierne šaty. Pre tie najodvážnejšie samozrejme. Ladiť musí aj svadobná výzdoba, v ktorej momentálne dominujú prírodné materiály a farby. Už sa trošku upustilo od takých prezdobených, klasických, bielo-červených kombinácií z rúží čisto. Skôr sa teraz už kombinuje aj ten prírodný materiál, drevo. Po prípade teraz do trendu prichádza kov a práve v spojení s tou prírodou. Služby svadobnej agentúry často využívajú zaneprázdnené páry aj také, ktoré majú špeciálne požiadavky. Bola to požiadavka na harfistku. 5 dní pred konaním svadby. Na Slovensku sú asi 4 harfisti, takže to bola výzva, ale samozrejme splnili sme, čo sme sľúbili. Pre Východoslovenskú televíziu Miroslava Baranová. Na Štrbskom plese sa uskutočnil druhý ročník majstrovstiev Slovenska v snowvolejbale. Ide o modernú formu obľúbeného športu, ktorá si vo svete získala obľubu. Organizátori postavili volejbalový kurt v areáli doskočiska Skokanského mostíka na Štrbskom plese.
A bolo sa počas dvoch dní na čo pozerať. Na šampionáte sa zúčastnilo 10 mužských družstiev a 8 ženských, medzi ktorými boli aj účastníci historicky prvých majstrovstiev Európy. Okrem nich boli v akcii na snehu aj viacerí majstri Slovenska v beach volejbale. Kým v lani pri premiére hrali proti sebe dvojice, v tomto roku sa pravidlá zmenili a superili trojčlenné týmy s možnosťou mať aj jedného náhradníka. Podujatie v atraktívnom prostredí spestril aj zaujímavý sprievodný program. V podstate tí hráči, čo tu hrajú, tak sú to beach volejbaloví hráči, sú to volejbalisti, bývalí reprezentanti, takže naozaj berú to a od hráčov práve na to, že sú to trojice, to berú, má veľmi pozitívne ohlasy, lebo sami nevedeli, čo od toho môžu čakať, predsa nedá sa to trénovať každý deň, hej. Nie každý si postaví na snehu ihrisko a trénuje, takže práve tu zistujú, že čo to je, aké sú to plusy a teda chvália to veľmi pozitívne, čo som teda ja prekvapená a hlavne teda tomu fandím, že to takto má byť. Na majstrovstvách Slovenska vo volejbale na snehu sa v kategórii z víťazstva tešili Viktor Kociňák s Miroslavom Jantom a Marekom Kurucom. Vo finále si poradili s obhajcami zlata z uplynulého roka Martinom Šmahelom a Michalom Kolárom, ktorých tento rok doplnili Marek Jány a Ľuboš Nemec 2-1 po obrate z 0-1. My sme sem tak prišli, takže sme možno aj nemuseli dojsť, že každý sme mali nejaký problém a sme radi, že sme došli a to, že sme vlastne prešli cez všetky 4 kola a že sme nakoniec toho Šmahela a ostatných super chalanov, super volejbalistov porazili, tak to bolo úplne len čerešnička na dorte. V boji o bronzové medaily si trojica Michal Gréč, Martin Štoder, Tomáš Nemec poradila so štvoricou Jakub Nano, Boris Demeter, Tomáš Holý, Tomáš Patúc 2-1 na sety. Zápas o tretie miesto bol úplne super, užil som si to, trochu zima, ale inak všetko dobré. V ženskej kategórii získali zlaté medaily Silvia Posmíková s Janou Zjaniovou a Evou Elekovou, keď si vo finálovom dueli poradili s triom Romana Jurenková a Hana Jechová a Katarína Pozorová 2-0. Sa očakávalo veľa od nás, takže ja osobne som bola trošku pod tlakom, ale som rada, že babi mi pomohli, potiahli celý tým hore. Finálový zápas bol náročný, pretože na druhej strane sme mali kamarátky, takže aj to svoje spravilo. Ale som rada, že sme to vybojovali. V dueli o tretie miesto Andrea Bunzelová, Katarína Janošťáková, Eva Ternová porazili Ivonu Brondošovú, Radku Kubaliakovú, Janu Kubaliakovú, Zuzanu Snopkovú 2-0. My sme veľmi šťastné, že nám to takto vyšlo vlastne, lebo my sme sa dávali dokopy na poslednú chvíľu, lebo nám jedna ochorela. A tak nakoniec sme sa aj dobre zohrali a sme šťastné. Perfektný pocit z vydarenej akcie mal aj starosta Štrby Michal Sýkora. Ja mám veľmi dobrý pocit, keď sú také akcie iné, také netradičné akcie ako aj toto. Volejbal na snehu minulý rok, to bola novinka, teraz už to berieme ako samozrejmosť. Minulý rok bol výbeh na Skokanský mostík až na vežu, tiež také výnimočné podujatie. A celý rad v priebehu roku je hodne takých podujatí, či už športových alebo kultúrnych, ktoré sú výnimočné. Volejbalisti VK KDS Šport Košice zvíťazili v súboji predposledného kola nadstavby nad lídrom tabuľky z Prievidze presvedčivo 3-0 a potvrdili tak druhú priečku, ktorá ich dá dokopy v prvom kole play-off so 7. Komárnom. Stretnutie trvalo 88 minút a nakoniec ho domáci zvládli na jednotku. Čo týka obdobia po slovenskom pohári, tak ten systém prípravy a spôsobu, ktorý realizujeme, je veľmi ťažký. A je to do kombinácie s vecami, ktoré si myslím, že nám veľmi môžu pomôcť a dnes sa práve tieto situácie niektoré ukázali, hlavne na obrane, takže ja som celkom rád, že dneska to presne takto zafungovalo, tá kombinácia tej takej väčšej fyzickej práce a tej obrany. Prvé dva sety vyhrali Košičania na 20 a 22 bodov, no v treťom sete začali veľmi zle. Ešte aj za stavu 10-15 či 13-16 to pre nich vyzeralo zle. Pár bodov získaných v rýchlom slede však prinavrátilo vietor do žltých plachiet a tretí set napokon vyhrali 25-23. Ja som to trochu aj čakal, že na nás spadne taká deka, lebo naozaj to bol veľmi ťažký týždeň, ťažké dva týždne po pohári, ktoré absolvujeme. Takže ja veľmi gratulujem chlapcom a práve som povedal pred zápasom, že tento zápas bude veľmi dôležitý z titulu morálky, pretože viem, že toho majú strašne veľa, majú toho veľa dosť a morálne chcieť vyhrať pred košickým divákom, ktorému ukážu
pohár, ktorý vyhrali a ešte vyhrať s prvým v tabuľke, previdzanie náhodou na prvom mieste. V tíme vládne pohoda, darí sa mu, navyše sa opora Martin Copko stal v deň zápasu otcom malej Sabinky a spoluhráči na pozápasovej oslave na miesto potlesku predviedli gestá, ktoré pripomínali kolísanie dieťatka. Z rozšírenia radov žltých dresoch mal radosť aj samotný tréner. No, my za posledné 2 roky máme obrovský baby boom tu, takže same sa rodia synovia, dcery. Áno, dneska sa mu narodila dcerka, moc toho nenaspal, lebo strážil celú noc. Ja som videl v tretom sete, že tam odfukoval, už sa mu krútilo pred očami. Takže možno, že aj to chcenie vyhrať a rozhodnúť v tom treťom sete, lebo neviem, či by to dneska vydržal nejaký tiebreak alebo ďalší set. Takže áno, srdečne gratulujeme všetci. A pôsobenie v nadstavovej fáze extraligy uzatvoria košickí volejbalisti derby zápasom v Prešove. V prvom kole play-off potom vyzvu na súboj Komárno. Športovo-strelecký klub Polície Prešov funguje už 30 rokov. Jeho členovia sú úspešní strelci. V mládežníckych disciplínach dosahujú popredné umiestnenia. Strelcov pripravuje tréner Jan Šima. Športová streľba je pre viacerých ľudí neznámou, hoci slovenskí reprezentanti získavajú ocenenia aj na medzinárodnej scéne. Deti z Prešova sa k nej môžu dostať na základnej škole Šrobárova, kde strelecký krúžok funguje už 30 rokov. Klub ŠKP Prešov dosahuje v mládežnických disciplínach popredné umiestnenia. Najväčší úspech, čo sme dosiahli, tak to bola Marienka Duľová ešte z tej prvej skupiny, ktorú som začal trénovať. V roku 2002 boli juniorské majsterky sveta a Marienka bola jednotlivkyňa druhá, Danka Pešková prvá. Klub má úspešných strelcov aj v súčasnosti, štyria sú reprezentanti Slovenska. Členovia ŠKP Prešov strieľajú zo vzduchových aj z malokalibrových zbraní a zúčastňujú sa súťaži v zahraničí. Ja sa tomu venujem už 7 rokov a priviedol ma k tomu tréner, lebo vlastne bol to obyčajný deň v škole a vlastne chodil po triedách a robil nábor do streleckého krúžku. Ja sa venujem tomuto športu dlhšie, už asi tak 3 roky, ale začínal som strieľať z pušky a len pred rokom som začal strieľať z pištole. Ja už mám svoje skúsenosti, takže si vyberám deti, ktoré majú určité nadanie pre tú streľbu. Športová streľba síce vyzerá jednoducho, no v tomto športe ide o neustále prekonávanie ľudských možností. To je hlavne o tom kľude, o tej vyváženosti, aj o tom, že treba podať fyzický výkon. Základ pri streľbe je ten pokoj a cit pri streľbe. Môj tréning prebieha tým štýlom, že prídem, prezlečím sa, dám nejakú rozcvičku a vlastne začnem, prichystám si všetky veci, pušku, stojan a začnem mieriť na sucho. A keď zistím, že som našla správnu polohu, tak začnem ostrý tréning, čiže začnem strieľať. Klub ŠKP Prešov má v súčasnosti 38 členov. Minulý týždeň sa zúčastnil na majstrovstvách Európy v Norskom Osieku. Pre Východoslovenskú televíziu Miroslava Baranová. Basketbalistky BAM Poprad nevykročili do play-off za ideálnych podmienok. Len pár dní pred štartom štvrťfinálovej série v Košiciach zažili výmenu na trénerskom poste. A otázkou tak bolo, ako dokážu zareagovať na nečakanú zmenu. Úvodná štvrtina východnierskej série bola oboj strane nepresvedčivá a plná nepresnosti. Aj preto viedli po 5 minútach Anielky tesne 5-4. Potom však spresnili streľbu. Prvú štvrtinu vyhrali o 8 a polčas o 16 bodov. Iba výsledok je presvedčivý, nič viac v tomto zápase nebolo z našej strany presvedčené, žiadna energia. To, čo chceme, máme nejakú krízu, z ktorej sa dostaneme len my sami a nikto iný nám v tom nepomôže. Prišla v túto chvíľu a ja verím, že ju zvládneme. Oni nemajú čo strátiť. A vy pôsobíte ako majsterky Európy. Košičanky sa v zápase zaobišli bez chorej rozohrávačky Sáry Majorošovej. Je výhra zo soboty aspoň z tohto pohľadu potešila. Ale áno, ale stále je to len 50% víťazstvo. Nás čaká v stredu ďalší zápas a ja verím, že ho potvrdíme, aby sa pozitívne naladili na to, čo nás čaká ešte ďalej. Z pohľadu individuálnych výkonov vyskočili autorky Double-Double Denisa Blanárova 11 bodov a 13 doskokov a Samantha Logic 10 bodov a 10 doskokov. Bodovo však zabrala predovšetkým 19-bodová Martina Machalová. Superky z Potatier sa počas týždňa ocitli v zložitej situácii. Pre názorové nezhody sa totiž s týmom rozlúčila tréner
trenérka Tatiana Galová. Trenerskej taktovky sa tak ujala Jana Janáčková. No jednoducho tam prišlo k požiadavke pani trenérky o odstúpenie z pozície hlavnej trenérky. My sme súhlasili a to je celé. Za tak krátky čas je naozaj veľmi náročné, čo to nové vymyslieť. V podstate ani nič, ide o to, že v podstate my musíme pokračovať v tom, čo sa načalo, hej, lebo zmeniť niečo, to nemá zmysel, hej, len v podstate sa zoznamujeme s tými systémami hračky, viac menej asi by mali vedieť, hej. Len urobili sme strašne veľa chyb nevinútených, hej, čiže v podstate to ma najviac mrzí na tom. Popračanky sa dopustili až 25 strát a to bol jeden z hlavných faktorov prehry. Super na svoju hernú kvalitu, ktorú my vlastne len stále dobiehame. Takže vlastne s týmto výkonom viac menej sme spokojní aj vzhľadom na to, že vznikla situácia, ktorá vznikla u nás po prehre v utorok alebo v stredu. Čiže v podstate to zmena trenéra, ktorá sa neudeje hneď, ale v podstate rešpekt pred superom je. Super má, znova opakujem, tú hernú kvalitu úplne nikde inde ako my. S 10 bodmi bola najlepšia strelkyňa BAM Viktória Havranová, čo bolo zaujímavé. Košičanky totiž preskákali súperky z Potatier v pomere 52-41. Prehra o 21 bodov naznačovala, že kvalitatívne porovnanie vyznieva jasne v prospech Young Angels. A to sa potvrdilo aj v druhom zápase, ktorý sa hral v stredu večer pod Tatrami. A tam Young Angels vyhral o 17 bodov 67-50 a postúpil zaslúžene do semifinále, v ktorom nastúpi proti piešťanským Čajkám. V druhom semifinále hrá Ružomberok proti Šamorínu. Správy východoslovenskej televízie sú na konci. Sledujte nás aj naďalej. Dovidenia.